Príjemný, krásny, pomaly letný deň prajem všetkým, ktorí si pozrú tento rozhovor, ktorý sme sa rozhodli pripraviť v rámci iniciatívy Elkonín, nakoľko táto organizácia práve oslavuje prvé výročie alebo rok od svojho vzniku, tak sme sa rozhodli pripraviť tento rozhovor a povedať vám o tomto združení, o tejto iniciatíve trošku viac. A ja som si teda do tohto rozhovoru prizvala tie najpovolanejšie osoby, ktorými sú pani predsedkyňa iniciatívy, magistra Michaela Mojžišová. Ďakujem za pozvanie. A taká v podstate pravá ruka, dá sa povedať, alebo jedna z členiek toho prípravného výboru, pani doktorka Bibiana Novakovová. Dobrý deň všetkým prajem. Vítajte, dámy. No a ešte by nám tu tak akože celkom vhod padla ďalšia, tretia osoba, súčasť toho prípravného výboru, pani profesorka Marina Mikulajová, ale nakoľko je teda pracovne zaneprázdnená, tak tu bude s nami len tak asi možno duchom prítomná a v myšlienkach. A týmto ju aj pozdravujeme. A s pani profesorkou som robila rozhovor vlastne o Elkoninovej metóde, takže je možné si potom vlastne na stránke iniciatíva Elkonín aj tento rozhovor pozrieť. Ale teda, aby som to nenaťahovala, takže vítajte dámy a rovno nám teda povedzte, prečo vznikla iniciatíva Elkonín a čo je jej cieľom. Tak asi začnem ja. Ja som teraz spolu s Miškou sme boli pri tom, keď nás oslovila pani profesorka, a to bolo naozaj ešte tak neformálne v tom roku 2016, a začala nám rozprávať o tej potrebe, že teda aj na Slovensku by bolo vhodné vytvoriť organizáciu, ktorá by sa venovala Elkoninovej metodike a šíreniu povedomia o tejto metodike, plus možno aj spájala ľudí, ktorí by chceli o tejto metodike vedieť viac informácií, možno neskôr vytvárala nejaké supervízne stretnutia, skupiny v online, možno aj také prezenčné. A nakoniec sa táto myšlienka od toho roku 2016 nejak tak do nás, by som povedala, že sme ju prijali, dostala sa do nás, sme sa ňou nejak tak nadchli, až sme teda minulý rok, v roku 2025, vnímali už takú výraznú potrebu, aby teda vznikla iniciatíva Elkonín na takej formálnej úrovni. Čiže neformálne iniciatíva Elkonín, my sa tak už aj volali do začiatku, existovala, dá sa povedať, od jesene 2016 a postupne sa čím ďalej viac nabalovalo tých aktivít, ktoré tá iniciatíva Elkonín robila, kam všade sa dostala a teda možno to, čo v súčasnosti robíme, to asi možno nechám priestor pre Mišku, ale tým základom bolo spájanie ľudí, ktorí by potrebovali sa o Elkoninovej metodike viac dozvedieť a hlavne možno už aj oslovovanie aj tej širšej verejnosti, aby o nej vedeli a aby ju začali používať so svojimi deťmi v praxi. Áno, táto metodika je naozaj veľmi, veľmi aj pekná, veľmi aj účinná a ja osobne s ňou tiež veľmi rada pracujem a čo tak vnímam, tak čím ďalej, tým viacej si nachádza vlastne to svoje miesto aj v materských školách, aj pri teda intervenciách, buď nejak individuálne, alebo v takých malých skupinkách, buď cez poradne, alebo nejakou teda súkromnou cestou. Takže vnímam to aj ja, že naozaj sa to tak pomaličky šíri a je to veľmi fajn. A ja by som sa ešte teda chcela spýtať, kto sú vlastne členovia, okrem teda vás troch, ktoré som spomínala, kto sú členmi vlastne, alebo kto sa aj môže stať členom tejto iniciatívy? V podstate tou členskou schôdzou alebo takým tým členským výborom alebo tými členmi sú ľudia, ktorí začali s nami intenzívne spolupracovať a zároveň sa stali aj lektormi v jednotlivých regiónoch. Uchopili sme tých členov iniciatívy Elkonín aj z hľadiska toho, ako ľudí poznáme, aj z hľadiska toho, ako ich poznajú iní ľudia, aj z hľadiska toho, kde pracujú, čím sa zaoberajú a čo vnímajú ako veľmi potrebné a že teda problematike rozumejú.
Takže v podstate členmi iniciatívy Elkonin sú naši vyškolení lektori, ktorí pracujú v jednotlivých regiónoch. Väčšinou sú to logopedky alebo teda logopedičky, ale aj špeciálne pedagogičky, ktoré naozaj majú záujem, majú ľudí vzdelávať, aj šíriť to povedomie o iniciatíve Elkonin, aj robiť nejakú prevenciu, aj v podstate edukovať ľudí a realizujú s nami kurzy v tých regiónoch podľa toho, kde si tie kurzy naplánujeme. Takže členmi sú lektori a tí ľudia, ktorí s nami spolupracujú, ako ty, Silvinka, pretože tvojou úlohou sú tiež veľmi dôležité veci aj z hľadiska propagácie, takisto nejaká administratívna posila, alebo aj ľudia, ktorí sa chystajú overovať metodiku Elkoninovú pre deti s viacnásobným znevýhodnením, takže aj to sú členovia. Aktuálne tú členskú základňu nejako nerozširujeme, vystačíme si z hľadiska tých potrieb a toho, čo aktuálne robíme s tým, čo máme, a ak by sme sa pustili ešte do práce, ktorá by potrebovala takú širšiu základňu a ešte pevnejšie piliere a viac to rozťahnuť v rámci tých regiónov, tak určite dáme o sebe vedieť, či už na Facebooku alebo na web stránke, že hľadáme ľudí do týmu. V podstate si mi aj zodpovedala moju ďalšiu otázku, ktorá bola, že teda, či sa bude aj rozširovať tá členská základňa, že či je možné, že keď by niekto mal záujem sa stať súčasťou, tak dáte to teda včas vedieť. Tak čo sa za ten rok vlastne podarilo? Ako by ste to nejako zhodnotili celé? Čo sa dobre, podarilo za rok? Ak niečo zabudnem, tak Bibka ma určite doplní. V prvom rade sa podarilo dať dokopy tým ľudí, ktorí sú naozaj kvalitní, zodpovední s prístupom, takisto ako v teoretickej aj praktickej časti, so záujmom, s ľudskosťou a asi myslím, že sme sa naozaj stretli taký spoločne naplnený s takým vzájomným smerovaním a s cieľom tým, že vieme, prečo to robíme, pre koho to robíme a čo z toho v podstate bude vyplývať. A čo sa nám za ten rok podarilo je zrealizovať kurzy v regiónoch Slovenska, východ, stred, západ, takisto aj Bratislava. Zúčastnili sme sa aj konferencie v rámci predškolskej výchovy, kde sme prezentovali metodiku Elkonina, rozposlali sme materským školám, ale aj základným školám, aj viacerým organizáciám, informačné letáky, rôzne postery, plagáty. Založili sme Facebookovú stránku, Instagramovú stránku, na ktorej sa snažíme byť aktívni aj so zrnkom múdrosti, aj s kvalitnými video príspevkami, ale aj s rôznym obsahom, ktorý naozaj je kvalitný a taký evidence-based, pretože naozaj vychádza z vecí, ktoré sú reálne a skutočné. Ešte čo, Bibka? Čo sa nám podarilo? Ako si povedala, že sme začali robiť vlastne kurzy, tak začali sme robiť kurzy prezenčnou formou, kurzy zamerané na preventívny program Výlet do krajiny slova hlások, čo je Elkoninová metodika pre materské školy. Tak sme zrealizovali aj možno nejaké supervízne stretnutia online, zrealizovali sme nadstavbové webináre pre ľudí, ktorí absolvovali základnú metodiku, ktoré boli tiež v online priestore. Tie kurzy sme realizovali už na jeseň v roku 2025 a teraz opakovane a na jar v roku 2026, kde sme začínali možno, že tak viac ten stred Slovenska, tak by som to poňala, a postupne sme to rozšírili aj na západ, viacej aj na východ. A teda podľa tej potreby, ktorá k nám prichádzala, tak sa teda rozšíril aj ten tým tých lektoriek, tak ako Miška povedala. A to všetko sa vlastne dialo, tak ja by som povedala, že za pochodu, že všetko to má na starosti ten náš odborný garan, ja som poviem, že pani profesorka Marina Mikulajová, ktorá potom dávala dokopy s nami ten odborný tím a vlastne sme ich pripravovali na to, aby sa to mohlo udiať v tej praxi. A samozrejme, že vyzerá to, že nekončíme, že tak ako sme začínali s pár ľuďmi a stačili sme si, tak sme sa tak rozšírili, že sme si od januára už potom museli zabezpečiť viac aj také administratívne práce, ktoré nám zabezpečuje jedna pracovníčka, ktorá komunikuje so všetkými ľuďmi, ktorí sa nám dostanú, napíšu
a snaží sa už každý deň odpovedať na všetky otázky, lebo je ich naozaj veľmi veľa. Čiže tá iniciatíva Elkonin sa výrazne zaktivnila aj zmenila web stránka a okrem toho sa teda naďalej rozvíja tá spolupráca ako s autorkami Elkoninovej metodiky, tak sa rozvíja aj s inými organizáciami, kde sa snažíme rozširovať túto Elkoninovú metodiku aj na iné skupiny detí, ako bola doposiaľ. Výrazne aktívna spolupráca je s Českou iniciatívou Elkonin, s ktorou sme tiež mali stretnutie pred rokom, keď sme plánovali oficiálne založenie. Naozaj je potrebné možno povedať, že v Čechách vznikla Česká iniciatíva Elkonin o niečo skôr, ale tiež začínali asi tak podobne ako my, že najskôr ako neformálne, potom to sformálnili a teraz tá spolupráca je, by som povedala, že na takej výraznej, aktívnej, formálnej úrovni, kde sme aj v tomto roku školskom realizovali potom spolupráci s Českou iniciatívou školenie Elkonin sluch v Poprade, kde bola tá najvýraznejšia potreba, za čo sme veľmi vďační, že teda nám pricestovala lektorka priamo z Českej iniciatívy odškoliť až do Popradu a teda takouto nejakou cestou by sme chceli pokračovať aj naďalej a veríme, že čoskoro budú zase nové veci, o ktorých vás budeme vlastne informovať. Áno, myslím, že si to úplne výborne zhrnula s takými aj konkrétnymi aktivitami a teda iniciatíve Elkonin sa za ten rok podarila taká spolupráca, alebo smerom von zachytávať takú informačnú stránku, metodickú stránku, odbornú stránku, propagačnú, preventívnu, lebo naozaj sa snažíme reagovať na potreby praxe. Takže aj podľa tých mailov, ktoré prídu, tak niekedy vidíme, že ľudia tomu rozumejú a chápu. Niekedy vidíme a cítime, že tak tudy cesta nevede, že tomu nerozumejú, alebo to nezachytia, alebo nespracovali tie informácie správne, alebo že tomu naozaj nerozumejú. Dokonca sme sa v rámci takých tých edukatívnych stretnutí alebo takých prezenčných stretli aj s tým, že o metodike pani učiteľky, ale že absolútne netušia, že nemajú s ňou ani skúsenosť, alebo že možno niečo počuli, ale nemajú vlastne ani základ alebo poňatia, ani nevedia, že kde sa k tým informáciám dostať. Takže všetky tieto stránky, ako som vymenovala, sa snažíme zachytávať z hľadiska potrieb tej praxe. Iniciatíva si stanovila nejaké tie piliere. Mohli by ste nám ich viacej priblížiť, že vlastne na akých pilieroch stojí celá táto organizácia? Tak tie piliere sme tak tvorili úplne spontánne a snažili sme sa tými piliermi vlastne sprístupniť tej širokej verejnosti, že o čom tá iniciatíva Elkonin vlastne je. A je to taká skrátka 4 písmen: S ako spolu, E ako efektívne, O otvárame, S slova. A naozaj to spolu, tak to je o tej našej vzájomnej spolupráci a my sme v tej spolupráci skutočne otvorení k tomu, že chceme vlastne rozvíjať tú našu aktivitu naozaj do celého Slovenska a veríme, že sa nám to podarí dostať do aj iných regiónov ako doposiaľ a že teda oslovíme viacerých pedagogických zamestnancov na celom Slovensku. Ak hovoríme o tom E ako efektívne, tak našim cieľom je dominantne edukácia na úrovni širšej verejnosti, čiže aj rodičov a rodinných príslušníkov a samozrejme pedagogických zamestnancov, čiže učiteľov, ktorí by mali Elkoninovú metodiku poznať. Ja sama viem, že tá metodika je tu už viac ako 25 rokov a že je najvyšší čas, aby o tom tí pedagogickí zamestnanci vedeli, aká je nápomocná. Ak hovoríme o tom, že otvárame, tak je to šírenie osvety a to sa snažíme robiť či už na tom našom webe, alebo prostredníctvom toho mailu, alebo práve aj prostredníctvom takéhoto rozhovoru a samozrejme na Instagrame a Facebooku. A slova, tak to nám prišlo veľmi milé, že je to krajina slova hlások, tá Elkoninová metodika a že vlastne súčasťou toho posledného pilieru je odborná podpora a supervízia, kde naozaj aj ľudia z praxe, aj odborní, aj pedagogickí zamestnanci, pokiaľ hľadajú tú pomoc, tak verím, že u nás nájdú tie odpovede, ktoré potrebujú do svojej praxe, aby túto metodiku vykonávali čo najefektívnejšie. Takže spolu efektívne otvárame slova. To sú 4 piliere iniciatívy Elkonin. Ďakujem. A ja by som sa ešte vrátila k tomu, že
Vy ste vlastne spomínali, že v podstate sa pracuje, alebo tie lektorky sú vyškolené na školenie učiteľiek materských škôl s tou novou škôlkarskou metodikou, čiže nie s tou základnou metodikou, ktorá bola ako prvá a ktorú školí teda samotná pani profesorka Mikulajová. A tie vzdelávania prebiehajú teda najmä v Bratislave. Iba v Bratislave. Iba v Bratislave. Takže viem, že jedna z takých tých asi motivácií aj bola to, že nesmerovať tých ľudí stále len do Bratislavy, ale naozaj sa ako keby otvoriť a ísť do tých regiónov a školiť teda práve tie učiteľky, ktoré majú tú moc a ten priestor vlastne pracovať s tými predškolákmi, pretože to je hlavne pre predškolákov priamo v tých materských školách, v tom celom výchovno-vzdelávacom procese, alebo sa to tam dá naozaj krásne zaradiť a sú to vlastne aktivity také krátučké, naozaj nejakých 15-20 minút, že sa to tam pekne dá. Tak ja by som len chcela, keby ste mi povedali rozdiel vlastne medzi tou základnou metodikou a touto škôlkarskou metodikou. Naozaj tá základná metodika je pre nás základná. Je to pre nás ako šlábika pre prváka, že podľa nej sa všetci orientujeme v tej Elkoninovej metodike. A keď poviem, že... Ešte ti do toho skočím. Nemusí ale tú základnú metodiku mať, tú vzdelávanie k základnej metodike mať tá učiteľka materskej školy, hej? Áno, nemusí. A práve preto chcem povedať, že z tej základnej metodiky sa potom odvíjali iné potreby, ktoré vyplývali z praxe. A keďže je tu viac ako 25 rokov, tak úplne to prvé vydanie bolo v roku 2001 vydané a od roku 2000 alebo 99 sa overovala v praxi. Tak v roku 2014 bolo druhé prepracované vydanie všetkými 3 autorkami, pani profesorkou Marinou Mikulajovou, pani doktorkou Zitkou Šimekiovou a pani doktorkou Olgou Tokárovou, ktoré vlastne ako keby samé iniciovali aj založenie tejto iniciatívy Elkonín, ale zároveň aj iniciovali tú potrebu, že tá základná metodika je prioritne určená na prácu s rizikovou skupinou detí. Nazvem to, že s rizikou, aby sme nemuseli hovoriť presne, že ktoré všetky deti by do tej rizikovej skupiny mohli patriť. A je to, povedzme, skupina tak okolo 6 detí. A to bolo možno to obmedzenie, ktoré potom sme vnímali hlavne v tom predprimárnom vzdelávaní materských škôl, že ťažšie sa pracovalo s touto základnou metodikou, keď to bola práca s väčšou skupinou. A väčšia skupina to už je viac ako 10 detí a v tých škôlkach máme 20, aj možno aj viac ako 20 detí, čiže aj 30. A s tou väčšou skupinou tie učiteľky, keď aj chodili na tie kurzy základnej metodiky, ktoré stále sú vedené v Bratislave, stále sú pod vedením autoriek metodiky, tak jednoducho hovorili, že sa to tak nedá využiť, a že to boli také spätné väzby. Potom, že využívajú len nejaké prvky, nie sú si isté, že či tie prvky, ktoré z tej základnej metodiky využívajú, sú dostatočne efektívne a že teda by chceli niečo, čo by bolo určené na prácu s veľkou skupinou. A ako sa približovalo obdobie povinného predprimárneho vzdelávania v materských školách, tak viac menej aj autorky vnímali ten tlak, že poďme to vytvoriť, pretože preventívny program Výlet do krajiny slova hlások, tak ho voláme, alebo ľudovo Elkoninová metodika pre materské školy, vlastne bol vytvorený zo štátneho vzdelávacieho programu Jazyk a komunikácia pre materské školy, ktoré by mali poznať všetky učiteľky v materskej škole a bol nastavený presne na obsah štátneho vzdelávacieho programu tak, aby tie učiteľky, keď začnú pracovať s týmto preventívnym programom, nie len, že to budú robiť v nejakých hrových aktivitách 15-20 minút, ale vlastne splňajú ciele, výkonové obsahové štandardy, ciele štátneho vzdelávacieho programu. A to je dôležité povedať, že my ako keby tým učiteľkám ponúkame nielen nástroj, ako robiť fonematické uvedomovanie s veľkou skupinou detí dobre, ale ako ísť v súlade so štátnym vzdelávacím programom, ktorý majú naplňať v predprimárnom vzdelávaní materských škôl. A to je možno to nové, čo tu je asi tak 2 roky. Od roku 2024 sme to na konferencii, ktorá bola venovaná Elkoninovej metodike 25. výročiu, ako to bola konferencia nášho centra Logopedis v Zemianskych Kostolánoch, tak vtedy sme to ako keby tak vyhlásili do sveta, že
pozrite sa, máme tu niečo takéto, čo je nové, nie je to základná metodika, je to preventívna, je prepracovaná. Samozrejme, že je obsahovo možno trošku inak zmenená, lebo práca s veľkou skupinou vyžaduje inú skupinovú dynamiku, inak vedené úlohy, ciele, možno potrebuje viac, alebo teda vyžaduje viac vizuálneho materiálu, je tam viac obrázkov, je tam prepracovaný ten šlabikár, preto vznikol nový šlabikár a je k tomu nová metodická príručka, ktorá je, myslím si, že veľmi dôležitá na to, aby tá učiteľka vedela s ním pracovať. Čo to znamená, že pokiaľ som učiteľkou v materskej škole a pracujem s veľkou skupinou detí a chcela by som sa naučiť robiť Elkoninovú metodiku, tak to neznamená, že musím ísť na základný kurz, ktorý je pre nás skôr terapeutický a je určený na terapeutickú prácu s rizikovou skupinou detí. Ale mohla som ho aj kedysi absolvovať a vnímala som tie nedostatky, že som to nemohla celou triedou použiť a teraz to chcem používať, tak môžem využiť možno nadstavbový kurz, ktorý je ponúkaný u nás ako jednodňový, aby som sa oboznámila s touto novou verziou preventívneho programu. A samozrejme, pokiaľ som učiteľka, ktorá som neabsolvovala základný kurz a chcem absolvovať preventívny kurz, lebo to chcem používať, tak úplne to postačuje pre pedagogických zamestnancov, ktoré pracujú na úrovni predprimárneho vzdelávania. A to aj keď to dieťa pokračuje v predprimárnom vzdelávaní, alebo keď sa dostane niekde na úroveň, ako sú teraz tie úvodné ročníky, ktoré sa otvárajú, tak by bolo vhodné, aby tá učiteľka mala aspoň ten preventívny program a vedela to s tými deťmi robiť. Čiže toto je to gro a ten rozdiel je naozaj viditeľný a my to vysvetľujeme dosť dopodrobná do detailu na tých kurzoch. Hej. Aj sa to nejakou formou snažíme na našom webe zvýrazniť, aby sa ľudia vedeli hodne prihlásiť. Pravda je však taká, že tento preventívny program ponúkame po regiónoch, teda aby tie učiteľky aj z východného Slovenska nemuseli cestovať do Bratislavy, tak aj na východnom Slovensku, aj na tom strednom Slovensku smerom hore, aby to bolo smerom k tomu Liptovu, k tej Orave bližšie a tak ďalej. Takže sú viaceré miesta, kde ho ponúkame. Samozrejme, že sa realizuje aj v Bratislave, ale pokiaľ som skôr odborný zamestnanec alebo pracujem s malou skupinou rizikových detí, tak je pre mňa potom vhodnejšia tá základná metodika, respektíve je potrebné ju absolvovať. Koľko učiteľiek sa vám podarilo za tento rok vyškoliť? No možno, keď poviem len také číslo, tak to bude znieť tak sucho, že iba 175 v tomto roku kalendárnom a v tom minulom od septembra do decembra to ich bolo okolo 155. Ale v podstate tu chcem povedať, že to najdôležitejšie, čo je v súvislosti s touto otázkou pre mňa je to, že to sa ani nedá spočítať, lebo tam je veľmi dôležitá tá motivácia, ktorá bola cítiť na tých školeniach, taká tá otvorenosť v diskusii, moment, keď zaznel, že teraz tomu rozumiem, tak preto to je takto, alebo od pondelka to začnem robiť, prídem domov a idem na to. Že toto sú tie dôležité parametre alebo tie faktory, s ktorými ľudia odchádzajú z toho školenia. Takže ten počet, že 175 a 150 je taký, že áno, toľko certifikátov sme rozdali, ale v podstate to nadšenie, motivácia alebo celý ten príbeh, ktorý súvisí s tým číslom, my veľmi vyzdvihujeme, veľmi si to vážime a veľmi si to ceníme, že v podstate ľudia aj napriek tomu, že to nie je aktualizačné vzdelávanie, nie je to inovačné vzdelávanie, ale je to taký samostatný sebaprofesijný rozvoj, tak klobúk dole pred tými ľuďmi, ktorí to naozaj chcú a ktorí to aj začnú robiť a ktorí sú v podstate takí motivovaní. Máte aj spätnú väzbu už od tých vyškolených učiteľiek za ten rok? Akože dostalo sa vám niečo? Alebo pýtali nejaké rady, alebo niečo skonzultovať chceli ešte? Tak určite áno. Práve prebieha ako keby vyhodnocovanie tých dotazníkov, ktoré sa nám vrátili z tých našich kurzov. A keďže teda tie kurzy teraz prebiehali v Bratislave, v Žiline, v Banskej Bystrici, v Prešove, v Nitre, predtým v Leviciach, v Zemianskych Kostolanoch. Áno, tak je to celkom aj dosť. A priznám sa, že mali sme veľmi pozitívne ohlasy, lebo naozaj tie kurzy robíme tak dosť interaktívne. A je tam tá teória, ktorá je potrebná, aby ten človek vedel, že čo robí a prečo robí.
Je to vidieť inak aj na tých fotkách, čo sa zdieľajú vlastne cez tie sociálne siete, tak je vidieť naozaj, že je to tam také živé. Áno, a my sme si uvedomili, že toto sú dominantne učiteľky a že oni to potrebujú zažiť. Takže je to také viac takou zážitkovou formou realizované, aby si to aj odskúšali a zistili, na čo si majú dať pozor. Priznám sa, že máme v pláne pripravať tú supervíziu, ale zatiaľ som sa k nej nedostal, lebo je to len prvý rok, hej, a tí ľudia to potrebujú, ak sa povie, do toho načrieť, potrebujú si to odskúšať a možno potom prídu tie otázky na to, čo nám ide, čo nám nejde a každý ten rok je v tej škôlke iný. Niekedy je to vyhovujúci rok, niekedy proste nám viac chorejú deti, alebo je viac zavretá škôlka. Čiže je to rôzne a my vlastne na to upozorňujeme, že čo majú robiť, keď sa dostanú len do polovičky, keď sa nedostanú až po koniec, ako to majú uchopovať. Naozaj je to spravené tak, že keď tá učiteľka začne v septembri, oktobri, začne v septembri, oktobri. Ak sa jej to nepodarí a začne treba len od pol roka, tak aj to, čo od pol roka začne, tak niečo stihne. Čiže tá metodika je veľmi flexibilná, dá sa s ňou dobre pracovať. No, znie to naozaj veľmi, veľmi fajn za ten rok. Čo všetko ste teda od toho oficiálneho vzniku, že čo všetko sa podarilo. Aké sú plány do ďalšieho roka a kedy sa teda plánujú ďalšie vzdelávania a čo ešte? Miška? Plánov máme veľa. Napríklad aj tento online rozhovor bol plánovaný a sme určite veľmi radi, že sme sa ho mohli zúčastniť a v podstate nejakú tú prácu zhrnúť. Ale čo je takými najbližšími plánmi do budúcna je naozaj dohodnúť termíny realizácie ďalších školení v rámci regiónov, východ, stred, západ a Bratislava. Budeme mať spoločné stretnutie lektoriek, kde budeme rozoberať podrobnejšie jednotlivé ciele, alebo aj rôzne iné typy metodík, ako metodika Elkoninova pre odlišný materinský jazyk, alebo pre rómsky materinský jazyk. V podstate sa budeme venovať naďalej nejakej tej edukácii, preventívnej činnosti, propagačnej činnosti. Naďalej budeme oslovovať aj školské úrady, alebo aj regionálne úrady školskej správy, aby naozaj sa o nás dozvedeli a dozvedeli sa o tejto kvalitnej metodike. Určite plánujeme stále rozvíjať aj našu facebookovú a instagramovú stránku. Snažíme sa vytvoriť aktuálne mapu odborníkov už na takej profesionálnejšej, respektíve aj takej podrobnejšej úrovni. Takže budeme ľudí vyzývať, ktorí majú záujem, aj materské školy, ktorí s metodikou pracujú, aby sa nám ozvali, ale to bude určite o tom konkrétny článok na Facebooku a teda taká výzva. No a naďalej plánujeme zatiaľ pracovať v zložení, v ktorom máme, lebo to už, ako som spomínala predtým, zatiaľ je to pre nás dostačujúce, čo sa týka tej členskej základne a už len udržať to na nejakých stabilných a kvalitných pilieroch, pretože tá metodika naozaj stojí za to. A vytvárať ten príbeh ďalej, no tak v podstate všetko sa to rozvíja a my sme radi, že sme súčasťou. Bíbka, nech sa páči, ešte kľudne. Ešte napadlo doplniť, že v blízkej budúcnosti plánujeme aj v rámci spolupráce s občianskym združením Krtko v Trenčíne rozvinúť túto Elkoninovú metodiku aj do takej platformy na úrovni Handcube Keys, klávesnice, ktorú oni majú, do podoby takého komunikátora, ktorý by bol vhodný pre deti možno s viacnásobným postihnutím, alebo ktoré majú nejaké iné telesné pohybové obmedzenia. Takže to je tiež taká verzia, ktorú sa budeme zaoberať a verím tomu, že čoskoro to bude dostupné a ako Miška povedala, aj tá verzia pre rómsky materinský jazyk sa ako keby tvorí ruka v ruke s metodikou pre odlišný materinský jazyk, ktorá už existuje v Čechách a teda je v stave, myslím, že už aj bola daná na publikovanie, takže verím tomu, že to čoskoro bude. A určite by som sa zastavila pri tej mape odborníkov. Ja keď trošku vidím tú českú web stránku, tak im tak trochu závidím, že je tam tak veľa ľudí uvedených a možno to je taká výzva pre nás všetkých, ktorí toho, ja to poviem ľudovo, Elkonina robíme a chceli by sme dať vedieť o sebe, lebo veľa rodičov sem píše a my ich nemáme na tej našej mape odborníkov, ktorú nájdete na našom webe elkonin.sk, hneď na tej prvej strane, úplne na konci tej prvej strany. Nemáme ich na koho tak odkázať. Väčšinou ich odkazujeme na miestne centra poradenstva a prevencie, kde by mali byť tí odborní zamestnanci,
ktorí učiteľkonina, verím tomu, že poznajú, ale tým, že sa vytvorili ako keby také skupiny ľudí, ktorí tvrdia, že ho nikdy nepočuli, alebo nikdy nerobili, alebo nevedia, čo mi príde po 25 rokoch, také aj trošku zvláštne, ale je to možné, tak sme aj teraz vydali takú výzvu, že pokiaľ sa v tých regiónoch nenaplní tá potreba, hej, hlavne z takých vzdialenejších miest, dedín a obcí, že by tie učiteľky mohli docestovať do tých regiónov, ktoré my ponúkame a ktoré budeme časom asi rozširovať, ale dnes to vnímame, že sú postačujúce, ako Miška povedala, tak sme vydali výzvu, že sa teda môžu dať dokopy, povedzme okolo tých 20 predsky zamestnancov a že my teda pricestujeme na ten okraj, keď aj do Soblahova, alebo kde to bude. A teda, že vyškolíme tých 20 ľudí, lebo nám to stojí za to, aby sa to proste dostalo do toho povedomia a aby tí ľudia o tom vedeli. Najhoršie je, keď nevieme poradiť tým rodičom, ktorí počuli o tom Elkoninovi a chceli by, aby to tie deti robili, tak možno to je tá mapa odborníkov, ktorú by sme odporúčali, aby ste si všimli a mohli nás osloviť cez ten náš web iniciatíva elkonin.sk @gmail.com a my budeme veľmi radi, keď vás tam budeme môcť zverejniť a takto sa o vás dozvedia mnohí rodičia a budú vás kontaktovať, tak to je taká výzva. To je super, hej, lebo tí rodičia naozaj niekedy veľakrát tak tápajú a nevedia vlastne, kde sa otočiť, čo sa týka vlastne tejto metodiky, hlavne keď sa to teda v tých škôlkach nerobí. A ja už len na záver, mne to tak nedá, že prečo je vlastne táto metodika taká dobrá a taká dôležitá? Skúste to nejak tak v skrátke ešte tak na záver zhrnúť, že vlastne prečo by sa mala naozaj používať? Ja mám pri takejto otázke až zimomriavky. Asi také hlavné slovo povie Biba, ale... Povedz, čo ti príde a ja ťa doplním. Ja proste cítim, že to tak je, že je to dobre, kvalitné, na správnom mieste. A keď som s tou metodikou začínala, tak som presne vedela, že tie deti, s ktorými som to robila, sa pohli neskutočne vpred. Tým, že je to prepracované, že je to zaujímavé, že to presne vychádza z tých princípov, ktoré deti potrebujú mať predtým, ako začnú čítať a čítať s porozumením. Takže tam do toho vstupuje veľa faktorov. V prvom rade toho, že som tomu naozaj verila, že som to uchopila, že to spĺňalo všetky také tie požiadavky, či už pre mňa ako učiteľku, alebo školskú logopedku, alebo aj ako rodiča. A k tým odborným veciam sa asi vyjadri Biba. Ja som to skôr poňala aj z takej tej ľudskej stránky a z toho, že to tak cítim. A aj to školenie, ktoré som prvé zažila aj s pani profesorkou Marinou Nikolajovou, aj s pani Šemigielovou, bol pre mňa neskutočný zážitok. A to som vedela, že je proste to práve orechové, čo chcem robiť, čomu sa chcem venovať, čo budem robiť, ale ešte som ja vôbec netušila, že dopadnem takto, že budem súčasťou nejakej veľmi dobrej skupiny ľudí a toho zoskupenia, čo sa volá, že iniciatíva Elkonin. Ale keď nás sleduje treba z nejaký rodič, tak vlastne tomu rodičovi, keby ste to chceli tak povedať, že prečo sa má po tejto metóde pýtať. Tak mne utkveli úplne také prvé slova, lebo ja som bola úplne pri tom začiatku, že moja spolužiačka vlastne bola tá prvá, ktorá začala robiť preklady a začala robiť túto metodiku ako svoju diplomovú prácu a ja som ju tak sledovala. Ale úplne prvé si pamätám, keď pani profesorka povedala, že predstavte si, že my sa ideme baviť o jazyku ako takom, o zvuku, ktorý ten jazyk tvorí, o niečom, čo je pre tie deti maximálne abstraktné. A teraz to, čo budeme robiť tak ľudovo v tých myšlienkach, v tej hlave, tak vlastne ten Elkonin vytvoril to názorné modelovanie, že vytvoril ten názor konkrétny, že to, čo robím tu, tak zrazu robím tu pred sebou a to dieťa to dostane ako výraznú pomoc, ako vizualizáciu, ako názornú pomôcku, s ktorou to, čo robí v tých myšlienkach, môže robiť pred sebou. A to už je jedno, že či to bude na úrovni nejakých žetónov alebo nejakej schémy, čiže my mu vlastne sprostredkujeme vlastnú osobnú skúsenosť s niečím výrazne abstraktným, čo dovtedy nemalo možnosť zažiť. Hej? Čiže my ako keby sme brali úplne samozrejme, že
slová sa delia na slabiky. Ale pre tie deti to samozrejme nie. Už keď začneme tlieskať, tak oni sa na to naladia, lebo to počuje, to rytmus reči a tak ďalej. Ale to, že tie slová sa nielen, že delia na slabiky, ale že je ešte aj nejaká menšia časť a to sú tie fonémy, čiže hlásky, preto fonematické uvedomovanie a že tie hlásky tak poletujú medzi nami a sa môžu rozložiť a zložiť a vytvárajú nové slova, tak to je tá nová skúsenosť, ktorú tu dieťa potrebuje takou hravou formou zažiť. A keď ju nezažije tou hravou formou, tak ako keby nemalo tú skúsenosť, a ja si zase použijem slova pani profesorky, že keď dieťa nepozná fonémy, čo je vlastne zvuková stránka reči, tak tie písmená, to sú už grafémy, ktoré by mali ako keby naskákať na tie fonémy, na tú skúsenosť tých detí. A keď ju nemá tú skúsenosť, tak tie grafémy sú pre neho zase len nejaký abstraktný poznatok. Čiže to fonematické uvedomovanie je zručnosť, ktorú by to dieťa malo nadobudnúť ešte predtým, než príde tá vedomosť tých grafém. To neznamená, že keď deti v predprimárnom vzdelávaní vnímajú písmena, že je to zlé. Ale určite je veľmi dobré povedať predtým, že než sa naučíš toto písmeno, tak to písmeno sa nejak volá, má nejaký zvuk a to je tá fonéma. A to je veľmi dobré hrať sa s tými zvukmi, aby si vedel, ako sa vedia poprehadzovať, ktoré je prvé, ktoré je posledné, ako tie hlásulienky tvoria nové slova a to je najdôležitejšie. Čiže aspoň verím, že som to trošku priblížila, že prečo to fonematické uvedomovanie je dôležité robiť, aby z našich detí boli dobrí čitatelia, aby sme si vytvárali dobrých čitateľov. Okrem toho, že sa už menej číta, hej, tak je tu metodika, ktorá má to názorné modelovanie, ide podľa nejakej vývinovej postupnosti, hej, a je veľmi dôležité, že ide podľa zóny najvyššieho vývinu. Čiže od toho, čo to dieťa je schopné a my ho ťaháme vyššie a vyššie. Čiže deti sa tam naozaj naučia pracovať samostatne, vo dvojici, v skupine, malej, veľkej. A to je úžasné, že to je aj úžasná predpríprava do školy. Tak verím, že to bude všetky pani učiteľky baviť. Aspoň zatiaľ sú naozaj pozitívne ohlasy, je tam pár nejakých drobností, takých skôr organizačných. Ja ich chcem len tak veľmi sa ich dotknúť, že tie organizačné veci sú naozaj tak, že treba si dobre zvážiť, či sa prihlásite na základný kurz Elkoninovej metodiky, ktorý je skôr, by som povedala, tak terapeuticky ladený, kde máte aj predgrafémovú, aj grafémovú časť, jednotku, šlabika, dvojku, alebo potrebujete pracovať s veľkou skupinou detí, kde vám stačí tento preventívny program a ten je založený iba na predgrafémovej časti, hej, nie je už grafémový a vlastne tento preventívny končí písmenom A a to je graféma, ktorú sa deti naučia škola, tam ich kráľovná grafia odprevadí. Čiže to sú tie najdôležitejšie rozdiely, že s čím sa ešte stretávame, že ľudia nám píšu, že kde by mali ísť a my sa snažíme z hľadiska ich potrieb praxe alebo teda aj konkrétnych potrieb života odpovedať, že na čo by sa mali prihlásiť. A z toho potom vyplýva aj to prihlasovanie, že ak sme teraz viacerých oslovili a vyšli na ten preventívny program, tak určite cez náš web iniciativa.elkonin.sk. Ak ste sa tu našli, že potrebujete znať tú základnú metodiku, tak tá stále sa to prihlásenie deje v tej Bratislave cez shopis.sk, ktorý je aj výhradný distribútor metodiky ako materiálu a tam sa objednávajú všetky metodické materiály. Tak asi takéto základné. Super. Jitka ešte plynulo prešla vlastne od tých potrieb rodiča až k tým potrebám tých pedagogických zamestnancov a tých pani učiteľiek. Ja len poviem, že tá Elkoninová metodika už niekedy, nie že už, ale u tých detí predpokladá aj isté zručnosti, ktoré v podstate ten predškolák má mať. Nechcem, aby to pôsobilo demotivačne, že ona nie je pre všetky deti, ale niekedy naozaj sa stretávame s otázkami aj od rodičov ťažko znevýhodnených detí s viacnásobným postihnutím, autisti s mentálnym postihnutím. Takže to sú už zase rôzne prístupy, kde keď tak to treba úplne modifikovať, sú tam isté špecifickosti s jednotlivými skupinami detí. Ale ak máme hovoriť o tej metodike ako preventívnom programe pre deti v materských školách, tak tá naozaj vie
Tak to je tá preventívna asi. Áno, to je tá preventívna, ale stretávame sa naozaj s rodičmi, hlavne na Facebooku, keď píšu cez tie skupiny alebo do tých skupín, že či je to aj pre ich deti, ktoré sú, ja neviem, ťažko znevýhodnené, s ťažkým mentálnym postihnutím a tak to už by zase bolo na iný rozhovor, že táto metodika predpokladá isté zručnosti u tých detí, aby to mohli nasávať a takisto veľmi dobre ide cez tie vývinové záležitosti aj cez tú zónu najbližšieho vývinu. A mňa ešte napadlo doplniť, že aj tí, čo si absolvovali základný kurz a teraz sú v praxi a môžu mať nejaké problémy, môžu sa na iniciatívu obrátiť aj s tou supervíziou, pokiaľ budeme vedieť, veľmi radi pomôžeme. Aj sme to robili ako supervíziu, aj to máme v pláne a presne to, čo Miška povedala, že to už je taký konkrétny terapeutický prístup ku každému dieťaťu podľa jeho individualít. Aj tá modifikácia vychádza z toho, aké má potreby a tam naozaj by som povedala, že to je taký prístup pre tých odborných zamestnancov. Čiže sme otvorení a máme s tým aj skúsenosti za tých 25 rokov pracovať s tým základným programom Elkonínovej metodiky, aj teda s tou modifikáciou, alebo teda s prispôsobovaním, tak by som to povedala, potrebám daných detí, ktoré majú niečo. Super. Dobre, ja by som to asi aj uzavrela, pretože myslím si, že sme povedali všetko, čo sme povedať asi mali, mohli, chceli a myslím, že sme obsiahli všetko, čo sa teda tejto aj metodiky tej škôlkárskej, aj teda celej tej iniciatívy Elkonín týka. Ak vás ešte napadá, tak niečo tak rýchlo ešte teraz. Mňa ešte napadlo, že sledujte našu web stránku elkonin.sk, tam budete mať termíny na ďalšie kurzy, na ktoré sa pýtate, na vzdelávania, ktoré plánujeme teda na jeseň, aj na supervízne stretnutia, alebo na nejaké... A určite aj Facebookovú stránku, iniciatíva Elkonín, príprava na čítanie a takisto aj Instagramový profil. Takže tieto 3 vlastne stránky sledovať a dozviete sa včas všetky tie informácie a aj dobré teda nejaké zdieľania, nápady na aktivity alebo na to, čo sa teda s touto metodikou dá robiť, ako sa s ňou pracuje. Tak ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor, vyčerpávajúci. A ja ďakujem veľmi pekne aj Bibke, aj tebe, Silvia. A držím teda palce, nech sa všetky tie plány splnia, nech to všetko tak šlape, ako si predstavujete a nech sa teda darí vám aj v iniciatíve Elkonín, aj v osobnom živote. Dievčatá. Dobre, ďakujeme a na záver, Bibka, spolu efektívne otvárame slova. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za pozvanie a vidíme sa a počujeme snad na budúce. Ďakujem. Dovidenia.